Pýtajte sa ho, čo potrebujete, ale len krátko, lebo je po náročnej operácii. Samozrejme. Takže tento pán u vás zazvonil na dvere a chcel od vás vylakať 1000 eur. Vy ste osotili ako prvý, potom on vás, takže vám zlomil ruku. No a následne ste ho to druhou udreli, takže spadol zo schodov, je to tak? Presne tak. Sused mračná. A tento tu... No čo tu robíš? Ak to je Grázel, ten ma okradol. Susedka, a vy čo tu? Kvôli nemu som dostala infarkt. Aj vás otravoval? Nebojte sa, ja som sa mu pomstil aj za vás. Zbil som ho. No len aby vás nezažaloval za ťažké ublíženie na zdraví. On mňa? Takýto hnusný, podlý zlodej. Áno, je to zlodej, ja vám to dosvedčím. Tak vy si o ne myslíte, že ja som zlodej, hej? Pokojte sa, mladý muž. Čo by ste robili na mojom mieste vy? Rodičia sa mi zabili pri autonehode. Vyrastal som v decáku. A teraz potrebujem nejaké prachy na bývanie, aby mi zverili do opatery sestru. No, tu ti určite tak zveria. Pôjdeš do basy, ty, Grázel, na doživotie. No, to viete, že mi ju zveria. Pokoj. Asi bude lepšie, keď sa vrátite neskôr. Poď, pani.